Ok, takže čaute ľudia, vítam vás z dnešného videa a dneska si zahráme Roblox Rivals, konkrétne nový update a predtým, než začneme hrať, nezabudnite dať like, odber a dokonca to nám pridali aj rankedy, takže aj tie si vyskúšame. A keď neviem, čo tam mám robiť. 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Playing ground, volume, tunel. Nie, 50 na 50. Yes. Sniperka, čo to bolo? Revolver, knife a... Takže tu si vyskoč. Ne. Ne. Joj, no nič. Gečko, ja si dám sniperku. On sa no super. Viete čo, ja sa... A jak mi sa dával damage? A veď som mu dal headshot? No nič. Veď som mu dal headshot, ste to videli, nie? Joj, no nič, kam, tak toto že mám jasnú prehru, kde je. Ja to tryhardím. Kde je ten typek? Počkaj, tu je typek! No nič, mňa to zabilo. Tam... Kamo, ja to idem troliť. Aha. No nič, kámo. Takto. Bam, vyskočím. No super, dám headshot. Ja sa kúknem, mám 0 damage. Tak, super. Teraz ideme zahrať ten ranked. Dám si 2v2. Dúfam, že to bude dobré. Bo ak nie, tak neviem, čo budem robiť. Musím dať aspoň 6 kilov. Kúpil si nič. Kúpim si nič. Presne tak.
Ignorujem ťa, to je nejaký noob. Poďme. Mám splash. Reálne idem snipovkám po nich. My oba na počítači. Dobre, jeden zomrel. Teraz druhý čo robí? Kde je? Hej, typek sa nezdá. Bam! Počkaj, tak ja si dám toto. Ne, a ja som sa zamrazil. A prečo? Kámo, ježe on je so mnou? Keď on má taký podobný, no nič. No nič, kámo. Idem tým. Čo to je? Musím si ju dobro vyhliadnúť. To môžem dať dobrý headshot. No a typek mi to vyžral! Rovne si vezmem toto, kamo, a idem ho zničiť. Tu idem. Kamo, a poď po schodoch. Nemám? No nič, kamo, no nič. No nič, kámo, má 20 HP. Reálne, to je fake. Sorry ľudia, ja nie som úplne 100%, ale... Jump. Taký menší hit. OK. Kde je? Kámo, oni žijú obaja. To, kámo! Si ma vylakal. Krava, reálne tam je krava. Taká tučná krava. No nič. Nič, kam už som nahnevaný. Ešte si nebudem mať zbranie na tie najlepšie, ale... Už tá zrada prichádza. Choď.
No nič, kámo. Mám jeden náboj v snajperke, dám double headshot. To bol headshot. Jo. On ide po mne, kámo, stále. Stále ten otravný typek. No nič, 32 HP mal. Kámo, to je ako keby hrali 2 na 1, kámo, tento vôbec nehrá typek. Ja som to potrolil. No nič. Ja ho zabijem toho typka. On nevie hrať, kámo. Ja som totálne noobský. Takže ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber a čau!